Zdraví ťa, Osťo. Pozdravujem všetkých fanúšikov Ticketportal TV. Momentálne sa nachádzame na Zlatých Pieskoch pred bránami Uprising Festivalu, ktorý otvorí už svoj 12. ročník za malú chvíľočku. A ja som sa rozhodol, že spravím takú malú anketu a opýtam sa ľudí, že ako najčastejšie kupujú lístky na festivály a podujatia. Takže poďme na to, poďme to troška zmapovať. Akým najčastejším spôsobom si ty kupuješ lístok na festival? U internetu, ticket portál. Tak väčšinou online, dajme tomu už viac menej online. Ja som si nekúpila lístok teraz. Si ho dostala? Ale väčšinou ako to býva, keď si keď nedostane? Cez internet. A už si si niekedy kúpila aj na kamenej predajni lístok, najmä tomu? Hej, ale veľmi dávno. Ale asi skôr by som si ho kúpila cez internet. Online, cez ticket portál. Na predajných miestach osobne, že ho mám hneď fyzicky v ruke, je to najlepšie asi. Prečo? Ako čo bojíš sa si kúpiť lístok cez internet? Nebojím sa kúpiť si lístok cez internet, ale chcem ho mať hneď v ruke. Taký mať ten pocit, že áno, už ho mám v ruke, že môžem ho mať. Ale na cash. Na kamenej predajni? Áno. A prečo? Neviem, pretože si sa 2 týždne predtým rozhodnem, kam idem a či idem vôbec. Ďakujem pekne. A to, čo sa už bude diať tu, za bránami Uprising Festivalu, je už len na vás. Užite si tento výnimočný festival a vidíme sa niekedy na budúce. Ahoj.